Yes. No ty kokos, čo jeme. Ale hodička je super. Na kolúdke to dostane. Karolinka Skatepark. Šaci. Dole, nie je to hore, ale to dole. Ha? Tak ale spravíme ono. Ty si v Austrálii, ty kokos. Asi, ale však to robíme si ono. Full heel. Aj do piče. Denis, poďme asi na stýl. Tech kokos. Dal si. Tech kokos. Ja sa snažím, no. Denis, dýchaj, ne? My sme vo Frýdku prezentovať tú našu web stránku, ne? Prezentujem a boli tam nejakí aj čauci, že zo základky, ne? Proste decka a... No a proste máme styling a marketing. Kurva, jak to bude si babka na ceste a ohľadnete. Daj mi tie pikerské okulárky. Dobrý deň. Dobrý deň. Ty koko, čak nevidím. Tam nevidíš nič z tie okuláre. A tu sú ešte sú zasraté. Vidno. Čo nevrieš, kaj do piče. Čo nevrieš, kaj do piče.